Ahojte, volám sa Andrej a v tomto druhom videu, v ktorom chcem spraviť reklamu e-shopu a odporúčiť vám e-shop, ktorý sa volá Sečutek. Odkaz, link si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi alebo kontaktným formulárom, to je tiež odkaz, na ktorý stačí kliknúť. Máte tu veci ako naše služby, recenzie, e-shop, sprievodca výberom. Majú tu IP kamery, HD kamery, mini kamery a podobné. Na konkrétne zaujímajú kamery a bezpečnostné zariadenia kamery, fotopasce a podobné. Len zadarmo mi nikto kameru nedá, alebo nejakú vodotesnú kameru, keďže natáčam aj pri jazere, rybačku alebo tak. Ale nemám na to a zadarmo mi nikto kameru nedá, ale čo narobím. A všetci si so mnou len srandu robia na YouTube a všade. Konkrétne by ma zaujímalo, aby som chcel takúto minikameru MD80. Je to vlastne taká čierna skrinka, jak môžete vidieť. Ale tu chcem tiež natočiť. Majú tu IP kamery. Keď si kliknete na odkaz, tak tam nájdete všetko. A zadarmo mi nikto nedá kameru. Tuto sú mini kamery. Monitorovací. Rekordery pre bezpečnostné kamery. Bezdrôtové IP kamery. Tak vám veľa odporúčam. Toto je konkrétna kamera, ktorú by som chcel, čo som vám aj ukazoval. Tu je aj cena. Takto to vyzerá. Zadarmo mi nikto takúto kameru nedá. To je fakt veľmi zaujímavá kamera. Toto je power, zapínanie. USB, tak toto vyzerá v ruke. USB kábel, stojan. Pochybujem, že by mi zadarmo niekto dal, raz mi dali za takéto video drona. V hodnote takých 35 eur, ale to málo, kedy mi niekto niečo zadarmo dá za video. A to mysleli, akí ľudia slúbili už aj peniaze a takéto veci, eura. A mne nikto neplatí za tie videá, všetci si do mňa robia iba srandu stále, ale nie je to už jedno všetko. Tuto máte funkcie, nahráva video v rozlíšení 720x480, AVI formát, podpora microSD až do kapacity 16 GB. Ja mám od 1 giga do nejakých 8 giga. Podpora microSD výdrž až 30 minút kontinuálneho záznamu, nastaviteľná aktivácia hlasom. Obsah balená minikamera, USB kábel, parametre, režim. Možnosť non-stop prevádzky v L-sieti nie, fotografie nie, samostatné audio nie, audio video áno, max dĺžka záznamu z vlastnej batérie 30 minút. Ja môžem pridávať na YouTube videá minimálne do tých 6-7 minút. Kapacita podpora microSD až 8 giga, 8 gigovú by som mal mať, ale neviem, minimálne mám 4 giga. A potom gigové. Rozlíšenie 720x480px. Rozmery 5,3x1,8x2 cm. Tak vám veľa odporúčam. E-shop Sečutek. Odkaz, link si nájdete pod videom. Aj odkazom, kde je kontaktný formulár. Tak to by asi bolo všetko.
čo sa týka reklamy a podpory tohto e-shopu Sečutek, Sekutek. Aj tak mi nikto zadarmo nič nedá, žiadnu kameru, ale chcem aspoň takto spraviť reklamu. Tak ešte raz vám ďakujem a majte sa pekne, ahojte, čaute.